Až potom som sa opýtal, akože uja, že čo sa stalo, on povedal, že tatino zomrel, no, že mal auto haváriu. Boli zvyknutí strašne na neho, že proste aj pomohol, aj oni mu pomohli. No je to ťažké aj doteraz. Po smrti maminky Ivetky prišli dievčatá k nám do Bratislavy z Prahy a poviem vám, že bolo to s nimi veľmi ťažké a problematické a nevedeli sa jednoducho zaradiť. Bola som dosť smutná, teda chodila som stále v čiernom a na tréningu som pozerala do blba, namiesto toho, aby som tancovala. No, ja som stratila brata a ja som bola najprv veľmi smutná, ale teraz, keď som začala chodiť, mňa to ako keby tak upokojilo a teraz je mi lepšie.